Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska som tu s Nolom. Ježiši. Čaute. Ty si vyletel úplne preč do fakt. Lebo som dvakrát skočil. Som nezvyknutý na to. No a dnes ideme hrať Fortune Towers a budeme hrať aj proti sebe duel. Takže chcete vedieť, kto je z nás lepší? Tak kúkaj do konca. Na konci budeme hrať tie duely, ako som slúbil a tak ďalej. Takže môžeme ísť rovno na to. Tak môžeme ísť rovno na to. Ja ti dám party. Nie. Aha, nie, daj. Už si cvičím. A pôjdeme Maze PvP alebo Axe PvP? Pôjdeme Maze PvP. OK. Lebo som povedal. Ja som hlupý. Prvé ideme Towers, duel a ideme hrať. Dobre, aké sme farby? Ideme Team 4, takže žltej. Áno. A vybereme Hlasuj Geometry Dash. Geometry Dash. No, oni. Mapu. Geometry Dash dáme. Podľa mňa MC Bar je dosť dobrý server. Mapa. No super. Dobre, a už som sa aj naučil, ako s týmto robiť. Mne stačilo ísť iba do vody. Keď sme hrali pred videom, vajíčko. Ja som krivý. Odskapal, haha. No voda. Ja s tým vôbec neviem. Dobre, spekujte ho. Pozor. Nie, Dobre. nie. Dobre, nevadí. Prvé kolo sme trošku nedali, ale poďme odnova. Veľmi trošku dali. A Geometry Dash. Ale ten trident ma aj baví. Keď zoberieš mejsku, tak už si vyhral ako prvý. Geometry Dash. Ľudia, čo hrajú Geometry Dash, nech napíšu do komentu, lebo ja to tiež hrávam a je to dosť dobre. Možno vyjde aj nové video naň. Kto vie? Tak sledujte Nola, to tak máte v karte. Ja vám ukážem jeho GoPro video v popisku. Lebo bude veľmi dobré. Hej, a ja to hodím do popisku, takže Dobre? určite nabiehajte, jeho edit je tiež dobrý. Ako? Bože. Stenka. Počni. Kde tak to dáme? Mám vajíčko, takže nečum. Nie! A ja mám tu večer. Prečo on nedal? A ja mám pillager. Kamo, tak no nic. To bol Evoker, nie? Hej, ten bol Evoker. Kamo, nebudú tam... Ideme si enchantovať? Ježiš. Opa, dostal. Mám koprový meč a nederatovú šovel. Bože. Zhodil som. Ježiši, pufferfiška. Sladilo. No, viem. Ja mám meč. Dips like čo? Pozri. Mám mejsku. Mám meč? Áno, teraz ma nezabil. Poď. Kokos. To čo je proste? Dobre, to sme veľmi rýchlo zahrali. Hej. Geometry. Cing. Zasa? Bol trident? Nie, robí si stránky geometry. Ale trident je hlasujem zlaja, takže asi ideme mať, hej, je trident. V pohode. Akože nie je až taká zlá mapa, ale je v pohode. Je trident, lebo hlasujú tu na 5 dokonca. Na 2. Pri hlasovaní vyhrala mapa Trident. Dobre, radšej sa s tým nejdem hrať. Najhoršie CDčko v živote. Jau. Dobre, žijem. Ja som zomrel. Dobre, Ja sa netrafím proste. Ešte, že som nešiel. Hej, to je hlavné. Nepotrebujem.
Aha, to je tá. Dobre, choď tady. Legíny. Tak ten už je úplne Ježiši. Dobre, idem to skúsiť. Yes! Netrafil som. Ja som vyhral! Obovazka bola foden. Nice. No nic, dobre, takže ideme ešte raz. Zmením. Daj trident, to je dobré. Keď sa to už naučil. Hej, dobre, tak dajme trident. Tu je. Tu. Dobre. Jasné. Dobre. Poď za tebou. Nie, ja som mal skoro mejsku, ale niekto vám zhodil proste, kámo. Aha, mejska je dole? Áno, mejska tam je. Tak ideme, poďme. V strede je mejska, takže vyhodíš sa hore do vzduchu a pau mejskou budeš, kámo. Proste ja je dead. Čo to? Po tejto hre by sme mohli skúsiť aj duely, čo ty na to? Nie. Ale nie, jasné, že hej. Hej, dáme duely, dozviete sa, kto je lepší. Jak týpek dal emoji? Proste, kámo, ja neviem. A s kým som? Ja prisahám, že neviem, čo sa stalo. Kámo, ty si tam vyhodíme. Aha, vidím ťa, idete dobiť. Áno. WTF? Jeho nejde hitovať. Proste. Nemám mejsku, ja som dobil. Rest in peace. Ty máš mace? Nemám, ja som... Nebola v České, ani nie v České. Kámo, ich nejde hitovať. WTF, proste. Dobre, máme mace PvP. Takže budia... dozviete sa teraz pravdu. Že to tam neviem. Lebo... My to hráme takedy. Stále teda. No ak nehráme SMPčko... Raz som vyhral ja, raz vyhral on. A raz sme vyhrali obidvaja. Jedna výhra, jedna remíza a jedna prehra. Na obidvoch. Ja to že úplne neviem. Ja som sa ľudia naučil nedávno. To neviem, teraz... Ty kokos, tak ty si dostal taký damage. No polovicu dole. Ale golden jablko by to nechal. Nič, čo by golden... Ja som taký krivý! A ja... Dobre, som dead. Myslím. Dobre. Bože, kebyže to trafí, tak som dead. Áno, s elitrou. Čo sa snažím? Dobre. Pozerám. Ja sa chcem toto naučiť, čo teraz idem robiť. Brat mi to naučil. Čo? Up, dobre. Áno, z wind charge'ov ťa dám. Dobre, som polovicu dostal dole. Ty, aha. Tak ja som... Ľudia, ja som nedal žiaden hit okrem elitrov. Dobre, už musím ísť za sekerou. Aj keď ten mace PvP, ani sekera PvP. Ešte chce. Dobre, neviem počuť s macekou. Kámo, tak ja... Môj aim je úplne na hovno. Dobre, ja som ti mohol dať, ale ja som ti... No? 15, na to máš. Čo? Dobre. Tak ty si dostal takú pecku. Dobre. Áno. Áno, ja sa portím na druhú stranu, kámo.
Opa! Ja som si dal s Mejskou Wind Charge. Dobre, som dosť. Ja vôbec neviem Wind Chargeovať. Moja ruka boli na... Mňa prst. Ani balíček. Au. Mi ruka z toho ruka. Bože, kombo idem s Mejskou. Nie, so Swordom alebo so Sekirou. Bože, zasa! Ja si switchujem veci. Ja som proste lepší. Dobre. Dead. Ty kokos, jak to? Kde si, aha? Teraz sa mi to tak laglo, čo on nevyšlo. Bang. Keby som ťa trafil, tak si mŕtvy. Nie, oddám ešte jeden oný. To ten. Ja nechápem, ja idem úplne z vysoka a dám ti iba 2 hávka dole. Za kritikálne. Jeden! Ty kokos, ty si mal pol srdiečka. Jedno som mal. Krivý ako. Bože. Tak dobre, to som ja, Gopr z budúcnosti. Ja vám to skrátim. Vyhral Nick, pretože bola remíza. A to je všetko. Pre toto video by to bolo všetko a lúčim sa s tebou. Ahoj. A nezabudni dať like a odber. A my sa uvidíme na budúce a zatiaľ čau.